Čaute, akurát cestujem z Košíc domov. Bol som na návšteve u Jara Horváta, s ktorým som preberal moju prípravu na jar 2016. Bude to troška odlišná príprava od príprav, ktoré som doteraz išiel, hlavne čo sa týka tréningu a doplnkov výživy. Sám som zvedavý, ako mi to zapasuje. Bez smerovky. Čo som to chcel? Bude to troška iná tá príprava, som zvedavý, jak mi to zapasuje, ale ja spravím určite maximum, čo sa dá, čo bude v mojich silách, aby som vyšiel na tú pódium v čo najlepšej forme a aby som sa sám za seba nemusel hanbiť a nič si vyčítať, že som v tej príprave nespravil lepšie, že sa niečo lepšie dalo. Budem preto robiť 110%. Budem vás priebežne informovať o výsledkoch na mojej fanpage. Nie len o výsledkoch mojich klientov, ale aj o mojich výsledkoch, ako sa mi darí v príprave až po samotnú súťaž. Ja dúfam, že ma budete aj naďalej sledovať. Prajem vám teraz pekné prežitie vianočných sviatkov v kruhu blízkych a veľa darčekov, veľa proteínov, veľa kvalitnej svalovej hmoty, veľa zhodených kýl a tak ďalej. Majte sa pekne, čaute.